1984 v Bratislave prišiel na svet malý Mike Spirit. Ďalšia hviezda horí, nový život plný sily. Od malička stále veľmi aktívny a živý. Neposebný malý špunt, čo chce všetko vedieť. Není z tých, čo plazia sa, on vie, že môže leteť. Mladý Bruce Lee v karate bol prvá trieda, no zabalil to skôr, ak začala mu 7. trieda. Mladý rád to strieda, potom chcel góly strieľať. Chcel byť fešák, futbalista, chcel tie baby striedať. No prešlo ho to časom, stratil záujem o futbal. Zlákala ho ulica, učarovala mu hudba. Jak mladý Budha našiel smer a vedel, treba ísť a dávať pozor, lebo není ťažké z cesty zísť a zachovať si pokoru, lebo dá sa môže zísť. Forrest Gump není kopec, čo sa nedá výsť. Čo príde, musí prísť. Som aký som,